to sa by deleka v přízemiu, potaky nic v Rodže, ale v Podlaskem, v Rodže sú boli holce. Holce sú boli v Podlaskem tvarinu, to by jen konec, ako stva vulka zajedovaná. Ja neviem, tam by bolo oko 10 čobokovele. A potom později, čo by Juri Vino Vučanov, kiž do toho horeka bydlil, potom sú tiež horka v niektorých stvách byli. No. Ja som to ponuje jednu situáciu. Ľudia sa težko stutkalo, příčiny sú sa nankali. Ja však nejsem tutkal. Ja som moju kúru preč měl. A ja neviem, však aj keď skvannosti, to by jen Delnosrb to by později aktívne v Łužice. Tu nie sa chytro otutkal a tu nie sa zaľuboval do jednej študentky, jednej šikvanej, tá by mi sa zdá delno ujezda, alebo Váza, alebo Junže, tá by kao ona reka, že sa nedoponoval. A tun by sa otutkal a tun tam pon ležo fantazioval, že Edeltraud, Edeltraud. A Juri Vino, že tam by, ja neviem, ať by internátne doľadová, alebo niečo. A všinde rôzne pása, tam poriadne šeskribet Edeltraud, scheiß dir was. Ja, spomiatko toho časa.